tam je? Áno. Čo také? No. Myslím, že ideme na pristátie. Ideme len dotknúť. Dotkneme sa asi len asfaltu a potom ideme znovu hore asi. Už sme pristáli, tak, už sme dolu, už sa kolieska točia. Teraz pridáme plyn znovu a ideme zase do vzduchu. Pripravte sa. Teraz znovu pridá pilot a už sme zase vo vzduchu. A už sme zase vo vzduchu. Skúpame. A tam je ešte ďalší lietadlo. Ideme dosť prudko hore. Tak, ideme prudko hore, no. Krásne slniečko svieti. Aj Paťko tu je náš. Milujem jazdu. Dobre, kľud, pozri sa jazero. Dominka je už ospalá, pôjde spinkať asi. Nie, ale za chvíľku zaspí.